Ducha Svätého. Amen. Drahí bratia, milé sestry, schádzame sa do chrámu Božieho na prvú slávnosť Vianočnú. A teda aj my počúvame a spievame sami. Narodil sa Kristus Pán, radujme sa. Včera sme počúvali o tom, ako bola zjavená sláva Božia a čo spôsobila v životoch a v konaní obyčajných ľudí, pastier. Aj my sa dnes s touto radosťou smieme radovať, keď hľadíme na slávu Božiu, ktorá je aj nám zjavená. Teraz teda už začneme tieto slávnostné služby Božie predspevom Slovo stalo sa telom.
srdečne, že si nám svojho syna Ježiša Krista za Spasiteľa daroval a nás za svoje dietky a dedičov večného spasenia povoloval. Osvieť nás, prosíme, Duchom svojím svätým, aby sme sa z jeho narodenia tešili. Jeho dobrovoľnú dobu si vážili a jeho narodenie svätým životom oslavovali. Uspôsob nás, aby sme naplnení tvojím svätým pokojom spievali za anielmi sláva na výsostiach Bohu, a aby sme sa časom svojím hodom večného života dostali pre zásluhy tvojho syna milého, nádaného a narodeného. Sviatočná epištola napísaná je v liste Týtovi v 2. kapitole, lebo zjavila sa milosť Božia spásnosná všetkým ľuďom, vychovávajúca nás, aby sme sa odriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a mierne spravodlivo a pobožne žili na tomto svete, očakávajúc blahoslavenú nádej a zjavenie slávy nášho veľkého Boha a Spasiteľa Krista Ježiša, ktorý sa vydal za nás, aby nás vykúpil zo všetkej neprávosti a očistil vzácny ľud, hodliaci za dobré skutky.
bratia, milé sestry v Pánovi, toto je deň, ktorý učinil Hospodin. Už radujme sa a radujme sa v ňom. Tak to vyznávame aj my dnes túto prvú slávnosť vianočnú so všetkými kresťanmi na celom svete. A aj my s radostným srdcom, vrúcne znieteným pod tým dotykom zážitkov štedrého večera a tej radostnej správy, ktorú priniesli v onú tichú noc anjeli betlehemským pastierom a tým vlastne celému ľudstvu, a to narodil sa vám dnes Spasiteľ, aj my s radosťou hľadíme práve do neba. A naša vianočná radosť je neobyčajne veľká, lebo pramení z neobyčajnej udalosti, o ktorej hovoria Vianoce. No a o tejto udalosti chceme aj dnes uvažovať v Božom slove. Ale prv, ako nám bude znieť toto Božie slovo, započúvajme sa do slov piesne, ktorú si pripravili pre nás naše tietky. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpusti nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvodi nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. V tejto chvíli s úctou a vážnosťou naproti slovu Božiemu postaňte a vypočujte si slová písma svätého, ako ich nachádzame napísané u proroka Izaiáša v 9. kapitole, v 5. a 6. verši. Takto zniece. Dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný. Na jeho pleciach spočinie kniežatstvo, jeho meno bude predivný radca, mocný Boh, otec večnosti, knieža pokoja. Veľká bude jeho vláda a
a nebude konca pokoju na tróne Dávidovom a v jeho kráľovstve, lebo ho upevní právom a spravodlivosťou od teraz až na veky. Horlivosť Hospodina mocností to urobí. Amen. Toľko je slovo Ducha Božia. Vážené nábožné kresťanské zhromaždenie, milí bratia, milé sestry v Pánovi, tento prorocký text pochádza z 8. storočia pred narodením Pána Ježiša Krista. A kresťanská cirkev ho chápe ako predpoveď narodenia a pôsobenia Ježiša Krista. Preto jeho miesto v cirkevnom roku je práve v rámci Vianočných sviatkov. A my teraz počúvame tieto prorocké slová ako predpoveď tej veľkej udalosti, ktorú si pripomíname zvlášť cez Vianočné sviatky. A v tomto texte sa hovorí o Pánovi Ježišovi ako o princovi, ktorý sa práve narodil, ktorý v budúcnosti nastúpi na kráľovský trón Dávidov a ktorý má pred sebou dlhú, úspešnú dobu vlády. Aj včera zneli z 2. žalmu slova: Ja sám som ustanovil svojho kráľa na Sione, na svojom svetom vrchu. Vyrozprávam rozhodnutie Hospodinovo, riekol mi, ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. Žiadaj si odo mňa a dám ti národy za dedičstvo a končiny zeme do vlastníctva. Ale z toho, čo o Pánovi Ježišovi vieme z Evanjelií, vidíme, že on sa vôbec nepodobá ani jednému zemskému princovi či kráľu. A tak prorocké slova nemôžeme chápať v zmysle bežného zemského kráľovania a panovania, ale musíme si ho vysvetľovať pomocou toho, čo o Pánovi Ježišovi vieme z Evanjelií. Panovnícke tituly mu ostávajú. Tie nachádzame aj v tých prorockých predpovediach, rovnako tak aj v Novej zmluve. Ale tieto tituly nemajú bežný obsah, ktorý im dávame podľa toho nášho okruhu skúsenosti. Ich obsah musíme starostlivo formulovať až po poznaní toho, kto v skutočnosti bol a je Ježiš Kristus, to aj vidíme. Svoju vládu Pán Ježiš vedome odlíšil od všetkých zemských vlád. Pilátovi pri súdnom procese povedal: moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. A zemský vladár, ten zaujme krajinu, snaží sa potom priviesť k poslušnosti jej obyvateľov, často násilím. A takto sa to neraz dialo aj v staroveckých štátoch Blízkeho východu, či v totalitných štátoch, ktoré poznáme z vlastnej skúsenosti aj v tom minulom storočí. Rovnako tak sa to deje aj dnes v štátoch, kde vládne totalita. Ale toto, milí bratia, milé sestry, nie je Ježišova metóda. On nezaujíma krajinu vojenským spôsobom, nevynúcuje si poslušnosť násilí, ale začína tým, že si získava srdcia jednotlivých ľudí. Začína teda úplne od iného konca, než zemskí králi a panovníci. Pred začiatkom svojho verejného pôsobenia budol 40 dní v samote v pustom kraji. Uvažoval zrejme o metódach svojho verejného pôsobenia a tu mu pokušiteľ ponúkol politickú vládu s podmienkou, že sa jemu, diablovi, bude kláňať. To znamená, že bude používať diabolské metódy krivenia, lámania ľudských bytostí, tak, aby si ich podrobil. Ale túto cestu k získaniu politickej moci Pán Ježiš rozhodne odmietol. A aj z toho vidíme, ako jednoznačne sa dištancoval od panovníckych metód pozemského typu.
Pán Ježiš nikdy nepoužil násilie. A k charakteristike jeho panovania patrí, že jeho vláda nemôže byť založená na násilí. Keď bol ukrižovaný, mohlo sa zdať, že jeho dielo stroskotalo. Ale v skutočnosti je to len dôkaz toho, ako dôsledne uplatňoval svoju zásadu vládnuť bez použitia násilia. Keby bol v situácii ohrozenia použil násilie a násilím dopomohol svojmu evanjeliu uplatniť sa, bol by sa v tej chvíli zaradil do radu práve tých zemských vládcov a jeho dielo by bolo stratilo svoju osobitnú charakteristiku. Ale on zastal v zásade nenásilnej vlády verný až do konca. A to aj za cenu toho, že musel vziať na seba smrť na kríži. Akým kráľom vlastne bol a je. Chce byť kráľom a je kráľom ľudských srdc. To znamená, že chce riadiť človeka v najústrednejšom centre jeho bytosti, aby sa človek ako slobodná bytosť rozhodol za pravdu, spravodlivosť, pokoj a lásku. Môže sa nám zdať, milí bratia, milé sestry, že vládnuť práve nad ľudskými srdcami je omnoho menej ako vládnuť nad krajinami, nad celými národmi. Je to síce pravda, že navonok vyzerá vláda zemských kráľov naozaj účinnejšia ako vláda toho, ktorý chce byť kráľom ľudských srdc. Ale toto je klamlivé zdanie. Vláda nad ľudskými srdcami je omnoho viac ako vláda založená na násilí. Používaním násilia si možno vynútiť niekoľko povrchných aktov poslušnosti alebo zastrašovaním možno človeka často umlčať, ale ak Ježišovi oddá človek svoje srdce, je takáto poslušnosť, láska a spravodlivosť nie vynútená, ale spontánna a vyviera z neho samého, je jeho najosobnejšou, najvnútornejšou záležitosťou. Musíme si ale uvedomiť ešte aj iné podstatné veci. Akým kráľom je Pán Ježiš Kristus v porovnaní s tými zemskými kráľmi? Zemskí vladári sa uchyľujú k násiliu aj preto, lebo majú málo času. Majú určitú predstavu o tom, čo by chceli dosiahnuť, ale majú často na to len niekoľko rokov alebo 10 ročí. Ale Ježiš, kráľ ľudských srdc, nesiaha k násiliu. Jednak preto, že by to celkom protirečilo jeho zámerom, koncepcii jeho vlády, ale ďalej aj preto, že on to nemusí robiť. On má totiž dosť času. Vláda nad srdcami sa nezískava rýchlo, ale jeho čas nie je obmedzený rokmi alebo 10 ročiami. Zemskí páni a králi prichádzajú na scénu dejín a čoskoro z nej odchádzajú. Ale Ježiš, kráľ ľudských srdc, pri všetkých týchto búrlivých či pokojných zmenách ostáva vo svojom panovníckom postavení. A preto mu je aj v zjavení Jánovom dané meno Pán pánov a Kráľ kráľov. A v tom je jeho nadradenosť nad všetkých zemských nositeľov moci. Milí bratia, milé sestry, počuli sme slova proroka, kde je pomenovaný aj predivným radcom. To znamená, že disponuje múdrosťou, ktorá prevyšuje múdrosť všetkých zemských vládcov.
Jeho múdrosť pochádza z toho, že má poznanie a prehľad vo všetkom a o všetkom, aký nemá nikto z ľudí. Jeho múdrosť je nadradená, lebo pochádza z večnosti. Jeho múdrosť je jedinečná, lebo je v plnom zmysle tvorivá. Smeruje k rozvíjaniu, k obohacovaniu ľudského života, presne tak, ako to jasne ukázal v dňoch svojho pozemského pôsobenia. Z tejto jeho nadradenej múdrosti pochádza aj jeho celkom nekonvenčný spôsob vládnutia. A našou úlohou v celom tomto dianí nie je, aby sme ako nezúčastnení diváci sledovali, ako sa upevňuje alebo neupevňuje jeho vláda. Ale našou úlohou je podrobiť tie svoje srdcia jeho vláde. Toto má byť naša vianočná odpoveď na vianočné posolstvo o kráľovi ľudských srdc. Len ak srdcia veľmi mnohých jednotlivcov budú určované právom, spravodlivosťou, láskou, len ak pre veľmi mnohých ľudí sa Ježiš stane kráľom ich srdc, budú dané predpoklady na vybudovanie trvalého a spravodlivého mieru. Našou úlohou je, aby sme pochopili zmysel, obsah a metódu Ježišovej vlády. Aby sme si toto chápanie, túto koncepciu osvojili a aby sme sa podrobili pod túto vládu. Teda, aby sa Ježiš Kristus stal kráľom našich srdc. Vianoce nám hovoria o veľkej udalosti, ktorá sa stala v ľudských dejinách. V Kristovi sa stal Boh človekom. Zjavila sa Božia spásonosná milosť všetkým ľuďom. Preto sú Vianoce sviatkami lásky a mieru, ale aj sviatkami nového života a neverujúcej nádeje. Nuž, sveďme ich čistou radosťou a úprimným oslavovaním zjavenej milosti Božej. A aj my na záver spievajme s Lutherom: Amen, buď na výsosti, sláva Bohu z tejto milosti. Veď nám už dal Syna svojho v našom tele zjaveného. Amen. Skôrme sa k modlitbe, takto sa pomodlíme. Oslavujeme ťa, Pane Ježiši Kriste, za Tvoju lásku a milosrdenstvo k nám hriešným. Za to, že si sa vzdal svojej slávy a zostúpil si na zem. Stal si sa človekom a našim bratom. Priniesol si zmierenie a pokoj s Bohom. Tvoja láska je nepochopiteľná. Tvoje milosrdenstvo veľké, lebo miloval si aj svojich nepriateľov a svojho Otca si urobil aj našim Otcom. Tvojim príchodom sa aj nám otvorili nebesá a Ty prichádzaš k nám a chceš byť kráľom našich ľudských srdc. Daj, aby sme aj my žili vo viere a v nádeji večného života. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za tú milosť a prosíme ťa, daj, aby sme sa z Tvojho narodenia úprimne tešili a zvesť spásy, ktorá nám v tieto dni zaznieva, s radosťou prijať. Staň sa kráľom našich srdc. Daj nám svojho Ducha Svätého, aby sme mohli prijať požehnanie pri pamiatke Tvojho narodenia, aby sa Tvoja sláva rozmáhala a na zemi vládol pokoj a bratské spolužitie všetkých ľudí. Učiň nám to, Pane, pre svoje narodenie a pre slávu svojho mena, požehnaného na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz i vždycky, i na veky.
veky vekov. Amen. Milí bratia a sestry, ako si vypočujete pastierský list zboru biskupov, vám ešte oznamujem, že najbližšie služby Božie sa tu v chráme Božom budú konať zajtra na druhú slávnosť Vianočnú, a to v riadnom čase do poludnia o 9. hodine. A zároveň vás pozývam aj do stolu Pánovmu, nakoľko po službách Božích bude prisluhovaná aj velebná sviatosť Večer Pánovej. Srdečne vás pozývam aj na jánsky organový koncert, na ktorom privítame aj hostí, a síce kvintet svätého archaniela Michala pri pravoslávnych cirkevných obciach vo Zvolene a v Banskej Bystrici. Tento koncert sa bude konať 28. decembra podvečer o 18. hodine. Dovolte mi, bratia a sestry, aby som vám prečítal pastierský list zboru biskupov Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku k Vianociam 2020. Aniel im povedal: nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Milé sestry a milí bratia, zvesť vianočnej radosti je pre každého, všetkému ľudu, ako hovorí úvodný biblický verš. Vo vianočnom príbehu sa stretávajú všetky generácie, od malého dieťatka cez mladých ľudí, strednú generáciu až po tých najstarších. Od narodeného Ježiša cez Máriu, Jozefa, kráľov až po starcov Simeona a Annu. A celému príbehu dominuje radosť z narodenia Spasiteľa. Na Vianoce chceme byť spolu, pokiaľ možno celá rodina. Je skutočne vzácne, keď sa stretnú všetky generácie. Aj v našich chrámoch sa stretávame všetci, mladí aj starí, veriaci aj neveriaci, bohatí aj chudobní, príslušníci menšiny aj väčšiny, pravice aj ľavice, proste všetkých nás spája zvesť veľkej radosti. Narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Treba však vidieť aj druhú stranu situácie, do ktorej zaznela táto zvesť veľkej radosti. Prišla v čase mnohého rozdelenia a konfliktov v Božom ľude. V čase, keď hriech človeka, ľudská zloba, nadobudli také rozmery, že sa už nedalo ísť ďalej. Ľudia strácali budúcnosť a nádej. Do tejto situácie sa narodilo dieťa a s ním nový začiatok, nový život, nová šanca pre všetkých. Boh prišiel k nám. Aj dnes vnímame mnohé rozdelenie, konflikty a až radikalizáciu. Situácia je naozaj vážna. Chceme vás, sestry a bratia, vyzvať a poprosiť, aby sme spoločne hľadali a zápasili o to, čo nás spája, napriek všetkým rozdielom, aj v našej cirkvi a spoločnosti. Narodený Spasiteľ je pre všetkých. On je základom, spojivom, záchranou. My všetci, ktorí v Neho veríme, nesme túto radostnú zvesť o záchrane v Pánovi Ježišovi Kristovi slovom aj skutkom tak, aby spájala, uzdravovala, budovala, dávala budúcnosť, nádej a istotu života. Pamätajme najmä na chorých, starých, osamelých, ľudí, ktorí nemajú domov, zavrhovaných, sužovaných vojnou, biedou, prenasledovaných. Je stále viac tých, ktorí upadajú do hmotnej núdze. Venujme im svoju pomoc a pozornosť. Vianočné sviatky sú aj časom stretávania sa rodín. Fungujúce a zdravé rodinné vzťahy sú najlepšou odpoveďou na krízu, v ktorej sa nachádza
súčasná rodina. Správme všetko preto, aby sme takéto vzťahy budovali v našich rodinách. Riežme aj vzájomné spory a zranenia úprimnou komunikáciou, zmierením a odpustením. Nechaj cez nás zažujú ľudia všetci. Nebojte sa, narodí sa vám dnes Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Prajme vám všetkým úprimné a hlboké prežitie tejto vianočnej radosti. Zostávame spolu s vami na modlitbách vašich pánov oddaní Ivan Elko, generálny biskup, Ján Probor, biskup západného dištriktu, Peter Mihoč, biskup východného dištriktu. Teraz ešte postavnú spríjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, nech hájí a ostriha vaše srdcia a vaše mysle. Ježišovi Kristovi, našom Pánovi, požehnanom teraz i na veky vekov. Spásonosnej viere, posiel
oslavovali Teba, trojjediného Pána, na výsostiach, tešili sa pokoju na zemi, medzi ľuďmi dobrej vôle, a potom v nebesiach na veky vekov. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Tak vám prajeme ešte požehnané prežitie do Vianočných sviatkov, radosť a lásku, aby Pán Ježiš Kristus bol kráľom tých našich ľudských srdc. Rozíďme sa teda v pokoji a s radostným srdcom